Jo! Takže čaute ľudia, vítam vás v tohto videa. V tomto videu si ukážeme moju novú klávesnicu, ktorú som dostal a niečo si k nej povieme. Samozrejme, chcel by som povedať, že setup mám troška nový, to znamená, že mám tu nejaké upgrady a ešte čo najskôr si budem si kúpovať ešte podložku a myš. No, podložku možno iba, ale hlavne myš Logitech, takže poďme na tú klávesnicu rovno, zahoďte tu odber, lajčík a niečo môžete napísať do komentára. Takže jedná sa o populárnu klávesnicu teraz a to je White-Shark. Toto je biela, sú tri druhy farieb, toto je biela, sú tam, možno počujete, možno nie, blue switche. Takže tak, je to asi 60% sa mi zdá. Je to samozrejme herná klávesnica. Má teda modré switche. Mne sa modré switche strašne páčia, preto ju mám. Je samozrejme podsvietená. Normálne môžem vám ukázať. Zapojíme si ju. Sa takto mi zapína. Takže tak. Chcel som na lepšie nejaké hranie, na písanie. Na Xbox som ju hlavne kúpil. Mám na ňu 3-ročnú záruku, takže úplne pohodička. Veľmi by som asi odporúčil. Ak máte radi troška tikšie klávesnice, tak asi by som ju nedoporučoval. Ale ak máte radšej také hlučnejšie, tak veľmi by som vám doporučil, lebo ja mám radšej skôr také hlučnejšie ako také tikšie. Takže ešte raz, tu je 60-ková klávesnica White-Shark. Ešte raz. Takže ja si myslím, že úplne na nejaký taký ten začiatok úplne skvelá. Fakt by som mu teda doporučil. A ešte si teda určite môžeme ukázať ten môj tak trocha nový setup. A poďme si ho proste ukázať. Takže mám úplne nové LED svetielka. Sú to 10 metrové, mám ich skoro, no v podstate okolo postele. A ide mi to až ku setupu, ku stolu. Takže úplne best. Potom tu máme difuzér. Zapnem ho. 3, 2, 1. Tak ešte takto. Takže difuzér. Dúfam, že bude vidno. Áno. Taký klasický, populárny asi tiež. Určite ste už niekedy videli. Dosť dobre to ako vynáša tú paru, takže potom pekne vonia izba. Teraz ale vypnem. Teraz sa teda priblížime k tomu setupu a máme tu vlastne stále starý Xbox monitor, klasika. A pribolo nám tu hlavne myška, takáto podložka, jinky. Taká menšia, ale tam bude stačiť, keď tak si dokúpime ešte väčšiu. A to by bolo k setupu asi všetko, takému novšiemu vlastne. A určite sa vidíme u nového videa pri asi setupovaní aj s myškou. Nová myška, takže sa môžete na to tešiť. Čaute!